Čaute, ja vás vítam pri ďalšom videu. V tomto videu sa pozrieme na nejaké zhodnotenie TS bota, ktorého používame v rámci našej kryptoskupiny na zhodnocovanie profitov na niektorých účtoch. V rámci minulého mesiaca tento bot mal alokovaných $2000, maximálna čiastka, ktorá bola v nerealizovateľnej strate, bolo $300, čo je asi 15%, zatiaľ čo zisk za ten minulý mesiac bol $1490, čo je skoro 75%. Toto je post, ktorý vidíte, že som postol k nám do Discordu. Nemá k nemu každý prístup, lebo k tomuto botovi a k informáciám o ňom majú prístup iba ľudia, ktorí ho využívajú v našej skupine. Poďme sa teda pozrieť na video, ktoré by vám malo priblížiť to, o čom je TS bot a akým štýlom vyzerajú výsledky za posledný mesiac. Všetky informácie ohľadom TS bota, ktorého som nejakým štýlom prezentoval online, nájdete na mojom Instagramovom profile. Ako vidíte, občas mám problémy so slovenčinou, keďže ju moc nepoužívam, takže mi to prepáčte v tomto videu. Čo sa týka informácií o TS bota, Instagram profil, ktorý vidíte momentálne na mojej obrazovke. Tuto máme archív TS-bot, nájdete tam všetky informácie, ktoré som prezentoval k tomuto projektu online, alebo prípadne takisto aj v YouTube videách, na ktoré odkazujem práve v archívoch týchto stories. Poďme sa teda pozrieť na to, či si František tieto čísla vycúcal z prstu, či si to vymýšľa, alebo či reálne dokáže túto balans ten bot zarobiť. Pozrieme sa teda na môj účet, aby ste videli, že nie je nejako upravovaný, tak prebehnem s vami nový refresh tejto stránky, dostaneme sa priamo na ten prehľad, ktorý je, tuším, niekde, tu je leaderboard, asi všetkých traderov, aby mi to vyhodilo ten profil. No, tak tu máme profil. Ako som povedal, tieto percentá nie je moc dobre brať vážne, nakoľko ich táto burza skresluje v tých reportoch, lebo tam bere pomer tej pozície. Poďme sa teda sústrediť na tú číselnú hodnotu. Hovoril som, účet mal $2000 od začiatku mesiaca, uvidíte to v archívoch stories, uvidíte to v Discordových príspevkoch. To je proste fakt a tú alokáciu tých $2000 som tam nechával celý čas. Keď sa pozrieme na jednotlivé výsledky, rozhodne nemá nejakým štýlom zmysel riešiť posledných 30 dní, keďže január mal 31 dní, takže nás zaujíma začiatok od tohto roka. Od tohto roka bot spravil 642 obchodov za ten daný kalendárny mesiac. Win rate bola 99,53%, čo si myslím, že je v celku veľmi slušné. A profit bol $1490 z alokovaných $2000. Ako vidíte, tu sú napríklad ďalšie pozície, ktoré má bot momentálne potvárané, takže aj na to sa poďme pozrieť. Tých $1490 a pol, ja som tam dal 91, tak to dáme takto, je 74,5% za 31 dní. Ja si myslím, že je to sakra skvelý výsledok. Toto je vec, na ktorej sme pracovali, alebo na ktorej som pracoval ja niekoľko rokov života. Nie je to vec, ktorá by sa zrazu objavila online, nie je to stratégia, ktorá by proste zrazu padla od niekaďal. Je to vec, na ktorú som sa zameral väčšinu času posledných rokov. A to z toho dôvodu, že som programátor, mám nejaké automatizačné skills, ktoré dokážem implementovať aj na, povedzme, burzu, grafy a trading. Hej, takže keď človek automatizuje weby a jednotlivé aplikácie, tak nakoniec dojdete do toho, že OK, nestalo by za hriech spraviť nejakú mašinu na peniaze. A toto je práve to, čo vlastne autotrading dokáže. Samozrejme je nutné mysleť pritom na rizika, ale to už je téma na inú diskusiu, o čom nájdete aj videá na mojom profile, takže poďme sa pozrieť opäť k tým výsledkom. Je to teda 74,50%. Čiže tu opäť vám refreshnem stránku, aby ste videli, že som tu nič neupravoval, že sa jedná o ten istý profil prihlásený v jednom prehliadači, nepreklikáva medzi prehliadačmi. Je to
istý profil, tu si schováme zero balance, aby sme videli presne to, čo hovorím. Máme tu momentálne wallet balance $3671 s tým, že equity je 3451, lebo sa tam zohľadňuje nerealizované P&L. To je to, čo ten robot potrebuje na to, aby zbieral tie profity, potrebuje mať otvorené obchody a tí ľudia, čo obchodujú na burze, vedia, že to nie je vždycky iba o tom, že otvoríte obchod a tie obchody ako keby idú smerom nahor, takisto narábate v nejakom, povedzme, horizonte alebo v nejakom rozsahu, kedy realizujete tie obchody. Preto aj tento bod, čo sme si ukázali, že momentálne má otvorených toľkoto pozícií, tak vidíte, že niektoré tie pozície sú ako keby v minuse, niektoré tie pozície sú zase v pluse a tak podobne. Čiže to zohľadňuje napríklad momentálne to nerealizované P&L a opäť táto tabulka alebo tento prehľad to zobrazuje do včerajšieho dňa. Preto som čakal s tým videom až na 1.2., aby tam bol zohľadnené vlastne výsledky za tých 31 dní. Čiže balans by nám plus minus sedela, hej, malo by tam byť $3490 na tom účte, čo v podstate, keď si zoberieme ten celkový výsledok, tak je oveľa väčší, ale samozrejme tým, že ten bot aj celý deň dneska pracuje, tak sa musíme baviť o troška orientačných číslach. Aby sme zase sa dostali k tomu, ako vyzerá tento účet, opäť nechám to celé znova načítať, ako ste videli, som preklikal, čiže žiadne úpravy na tejto stránke nie sú. Pozrieme sa od 1. do 31. Ako to vyzerá a teraz si môžeme slobodne tu preklikávať. Vidíte zatvorené PNL-ko a ako to s tým daným botom presne vyzerá. Ja ako som hovoril v predchádzajúcom videu o 1% Challenge, ktoré keď ste nevideli, určite si pozrite, tak používam separátne účty na rôzne stratégie, čiže u mňa nenájdete, že by som mal jeden účet, používam naozaj desiatky účtov na rôznych burzách, je to z rôznych bezpečnostných hľadisk, kde používam rozličné maily, kde používam rôzne burzy, čo napríklad ste mali možnosť vidieť v rámci, povedzme, FTX, ako vyzeralo to, čo sa stalo, alebo nejaké problémy v rámci Huobi, teraz sa riešia aj napríklad Binance. Takisto ako vidíte, nie sú tu všetky obchody iba v pluse, tu máme napríklad mínus. Hej, takže z tohto dôvodu ja používam X účtov. Nemám nejaké štatistiky, ktoré by boli takto na burze zo všetkých svojich účtov, lebo ja si robím každý mesiac audit, robím si audit rôznych účtov, aby som videl, na ktorých účtoch je aký profit. Inak, čo sa týka tohto, tak si zoberte, že ešte sme neprešli ani 10 dní, tých obchodov je tam naozaj veľa. Každopádne tým, že zmysel tohto videa je to vám transparentne ukázať celý tento mesiac, tak si to tu s vami postupne takto budem preklikávať, až kým sa dostaneme na koniec. Čiže do toho vám môžem povedať napríklad pár informácií alebo vecí, čo sme riešili. Ďalší minusový obchod. Fakt sú ako minimálne väčšinou je to nejaký zatvorený break-even. Alebo takto, kedy ten bod nevedel zhodnotiť, že či sa dostane k tomu danému profitu alebo nie. Potom tam bola séria menších obchodov, to znamená, že práve nechytil ako keby ten smer a ten trend toho obchodu, ktorý chcel chytiť. Čiže toľko asi k štatistikám. Dostávame sa postupne ku koncu. Hej. Takže videli ste transparentne v tomto videu, že som prihlásený na tom účte, ktorý som postoval na Instagram do stories, že tu máte všetky tie obchody, ktoré tam boli jednak publikované v rámci stories a druhá, že takisto aj tie štatistiky, ktoré vidíte a že tento rok je správny. Takisto môžem spraviť takú vec, že v rámci toho účtu teraz zoberiem ten export, dám tam od 1. do 31. exportovať teraz. Uvidíme, či sa to exportuje počas tohto videa alebo nie, aby ste to zase mali transparentné. Ja by som to potom hodil asi do Discordu, aby sa uchoval ten súbor na nejakom cloude
a následne to môžem v kľude na vyžiadanie aj niekam posunúť. Hej, cieľom je, aby ste naozaj troška uvažovali nad tým, že nie všetko online musí byť scam, že sú aj technológie, ktoré fungujú, že vždycky treba balansovať nad tým, čo môžete stratiť versus to, čo môžete získať. Ja si myslím, že to je v živote jedna z vecí, ktorá je strašne extrémne dôležitá, naučiť sa tieto veci rešpektovať, osvojiť si ich a tak ďalej. Že to není iba o istom vine alebo istom lose, alebo že pre Boha môžem niečo stratiť. Áno, môže sa stať, že ten trading bot spraví povedzme nejakú likvidačku, nejakú nulu, záleží to od marketu, záleží to od ako keby nastavení v rámci tej danej burzy, komunikácie a tak ďalej. A z toho dôvodu som opísal práve v ďalšom videu na YouTube všetky riziká, ktoré ja vidím spojené s trading botmi. Pokiaľ nad tým uvažujete, je dobre si to prejsť, aby ste vedeli, do čoho idete, lebo brať to ako number go up technológiu, teda technológiu, ktorá môže ísť iba hore, nie je úplne ideálne. Ja sa snažím tu spraviť nejaký súčet, aby sme sa dostali na to číslo, aby ste to videli z exportu. Skúsim to spraviť takto, sa rovná, tuším, že sum G3 až G1000. Jo, lebo to není G, že? Takže to je F-ko. A teraz tieto bunky by museli byť ale číslo a ne text. Takže sa pokúsim to spraviť. Naschvál to nahrávam takto, aby ste to videli, že proste v tom nejsú nejaké ojeby, alebo že proste sa tu človek na niečo hrá a tak ďalej. Takže keď to zmením na číslo, tak by to mohlo... Neviem, prečo to nepreráta spoločne, to je zvláštne. Každopádne normálne by to malo fungovať, ale ako som hovoril, nemám problém tento dokument poskytnúť, aby ste si zrátali, že či ten súčet naozaj funguje. Calculate numbers online. Neviem, či to takto... Neviem, prečo to... Jo, list of numbers. 1486, 1490, hej, takže plus minus to súhlasí. Tam je možné, že tam boli nejaké nezrovnalosti, ale ja si to vždycky verifikujem, že či tá burza to ráta správne, hej. Čiže sem som vyexportoval tie čísla, to, čo som si vyexportoval z tej burzy, čo som vám ukazoval, a plus minus nejakých pár dolárov, čo je 4 doláre, to sedí, čiže 1400, koľko? 86. Si to môžeme prekopírovať sem. Toto musí byť čiarka. Tak to je 74,31%. Čiže long story short, pokiaľ vás tieto čísla zaujali, pokiaľ vás zaujal tento trading bot, určite budem rád, keď mi napíšete správu priamo na Instagrame, pozrite si tento archív o TS-botovi a môžete mi napísať presne, čo vás zaujíma. Takisto môžete klásť nejaké rozumné otázky do komentára pod toto video. A prípadne, pokiaľ nechcete prísť o ďalšie výsledky v rámci nášho know-how, v rámci našej skupiny, pokiaľ nechcete prísť o ďalšie stratégie, ktoré máme k dispozícii, a o to, čo všetko zažívame, prežívame v rámci spolupráce alebo v rámci nášho vzdelávania, v rámci krypta a využívania rôznych technológií, určite budem rád, keď mi dáte na toto video prípadne like, alebo začnete tento YouTube kanál, ktorý má fakt momentálne necelý mesiac alebo celý mesiac. Keď ho začnete sledovať, tak to bude super, lebo ja budem mať väčšiu motiváciu vám natáčať takéto videá. Čiže určite, pokiaľ vám to dáva zmysel, naše stratégia, náš životný štýl a to všetko, čo sa v rámci FJ Universe deje, tak kliknite na follow a ja sa teším, že sa na budúce určite niekde aj osobne, aj mimo online svet uvidíme.